Vítajte u dnešného videa. V tomto videu si ukážeme, ako získať clown pin. Ukážem vám ho, vyzerá nejako takto. Dobre, a ideme na to. No dobre, teraz som išiel na môj účet, kde ten clown pin nemám. Aby som vlastne hádom kotu. Vyčíslenú sezónu, takže ako prvý krok pôjdeme na YouTube. Na tom YouTube sa mi zapne, si vyhľadáme Brawl Stars Brawl Talk. Potom tu máme 42 videí, možno aj viac potom, keď to na to pozeráte. Malo by to byť toto video pred 9 mesiacmi. Poďme do popisku videa a tu máme link Brawl Stars. Claim your free pin to get info the hype update. To si dáte. Bude sa vám načítavať. Dáte claim reward. Zapne sa vám Brawl Stars, potom zapína sa. Dobre, máte tu Claim Reward, dáte Claim, lebo toto je nič. Potom by ste to mali mať tu v inboxe, dáte Claim a máte clown pin. Tu ho môžete aj vidieť. Ďakujem, že ste pozerali toto video. Dajte odber a like a čus.